Ja momentálne ukážem, ako to trénovať, aký na to cross. A pôjdete normálne na offline s botmi, na workshop a mapa sa volá, môžete si ju pozrieť, mapa sa volá, aj si ju tak môžete potom nájsť, volá sa Training Bot I'm Podržitko V4B. Ja keď ju spustím, a keď ju spustím takýmto spôsobom, tak tu si môžete všimnúť názov, Training Bot I'm V4B, takže si ju cez workshop stiahnete, hoďte si tu do Google, alebo cez hru priamo si to nájdete na workshope, stačí napísať iba Training Bot I'm V4B. Následne si dáte cross, ktorý podáte, môžete mať svoj cross, doporučujem, to je úplne totálne jedno. Je to jedna z možností. Mať svoj cross, doporučujem si dať tieto covery. Tieto covery, vlastne pôjdete na tú mapu, dáte si, oh, pardon, dáte si tieto covery. Dáte si tieto covers. Hej, to sú tieto múriky. Čiže si tam ešte takto. OK. Dám si tam troch botov. Dám si bot don't shoot. Takto. Výborný zvuk. Stal mi tu zvuk. Nice. Dobre. Takto, takto. Nice, výborne. Dám si... Napríklad aj hovla, to je to úplne totálne jedno. Respektíve M4 a 4. A teraz čo robiť? Proti pohyb je v podstate ten pohyb, ktorý vlastne robíte v tom, že si niekoho nájdete alebo niekde vidíte. A vy urobíte... V podstate... Strafe, AD, AD, ak to chcete tak nazývať, mi to podáte totálne jedno. A urobíte protipohyb do jednej strany. Kedy podáte v tomto pohybe, urobíte presný ale výstrel. Všimnite si, že som vystrelil zle. Hej. Jeden bol dobrý, druhý bol dobrý, tento bol zlý, tento bol zlý. Podáte, ide o to, že vy musíte ten náboj vystreliť presne tam, kam potrebujete. Takže by to vlastne mal vyzerať takto. Keď chcem napríklad triafať tohto týpka proti pohybe, tak v tom AD, AD, hej, ľudia strieľajú nejak takto. Hej, všimnite si, že to ide do tramtárie. Ja, keď urobím protipohyb, tak to napríklad do tohto červeného kruhu strieľa stále rovnako. Hej, môže to byť veľký protipohyb, môže to byť gigantický protipohyb, môže to byť protipohyb z druhej strany, môže to byť protipohyb, to už ada ada. Môže to byť protipohyb vlastne s oným, s díglom. Hej, keď môžete si všimnúť, že ten dígl je naozaj presný. Aj na veľkú vzdialenosť, budeme trafiť len to svetlo. Hej, všimnite si, že som trafil len to svetlo. Takže vlastne aj s týmto funguje. Hej, že podáte... Behev, jak ma gori. Hej, všimnite si, že podáte... Ten náboj je pointa toho, že vy vlastne sa ukážete spoza steny. A len raz vystrelíte, proste, nebudete sa tam strieľať niekoľkokrát, vystrelíte len jeden bol by jeden náboj, nie dva, iba jeden náboj a ten náboj letí presne. Takže vy vlastne, keď si nameriete cez toho typka, napríklad na tohto typka, hej, na tohto typka, ktorý sa teraz momentálne hýbe, hej, tak vlastne zabijete takýmto spôsobom. To je vlastne protipohyb, môžete urobiť aj, ja neviem, akokoľvek inou zbraňou. Hej, vidíte, že som ho trafil, hej. A podobne. Ako to trénovať? Ja som vám výhody už ukázal predtým, ale ako to trénovať? Trénovanie je úplne jednoduché. Hej, si tento cross, ktorý vám dám pod video na YouTube. Teraz to dávať do chatu nebudem. Na streame. Dám to na YouTube. Pointa toho, v podstate tohto crossu je taká, že keď sa vy pohnete, musíte mať ale... v ruke zbraň. Samozrejme, s nožíkom je to takéto malinké. Záleží od akú máte zbraň, aký je ten rozptyl, hej. Dá to aj s diglom samozrejme, ale doporučujem to vlastne robiť normálne s napríklad akačkom. Keď naozaj vidíte, že vlastne, keď urobíte ten pohyb, keď vlastne zastanete. Lebo pointa je taká, že vy keď sa pohybujete v Counter-Strike a bežíte, tak strieľate takýmto spôsobom. Hej, vidíte, že to proste ide do tramtárie. Keď strieľate napríklad, ja neviem, keď urobíte ten protipohyb zle, tak vidíte, že to strieľa úplne zle. Ako náhle urobíte ten protipohyb dobre, tak to strieľa presne. Pointa je taká, že vlastne ten moment, kedy sa vlastne vy zastavíte,
Logicky v Counter-Strike vlastne tie data, povedzme, že tie data plynú v tom, že vy sa pohybujete a vy potrebujete sa dostať na rýchlosť 0. Ak sa dáme takto, ako showpos, celé showpos 1, tak na ľavo hore môžete vidieť momentálne na obrazovke, čakujte, ako ma vidíte v kamere, na pravo hore, nie, na ľavo hore, na obrazovke, uvidíte teraz momentálne name, pos, angle a well, a to vlastne je rýchlosť, to well je vlastne rýchlosť. A rýchlosť momentálne s nožíkom je 250 tých bodiek alebo pixelov za sekundu, hej. To vlastne mierka rýchlosti. Vidíte, že to je 250. 215 je zákačkom, preto ste pomalší, s diglom je to 230 a keď robíte bunny hop, tak by ste mali vlastne ísť ešte rýchlejšie. Do 300 sa mi zdá, že to je na matchmakingu obmedzené. Ďalej, veľmi veľká dôležitá vec je, že práve vy v tejto rýchlosti, napríklad 215, potrebujete sa dostať na veľmi rýchlu nulu. A tá nula je vtedy, keď sa ten cross spojí. Vlastne tento, toto. Tento pohyb. Hej, teraz, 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 teraz. Poďte, keď sa ten cross spojí, tak tedy ste vlastne na nule a nehybete sa. A práve v ten moment vy musíte vystreliť. Chce to troška tréningu, samozrejme nebude to hneď, ale poďte, pointa je rovnaká. Hej, samozrejme oni sa teraz hýbujú jak dementní, takže väčšinou to stojí, väčšinou ľudia stojá, ale niekde na plente a podobne. Hej, napríklad henten. Poďte, presne keď to zastaví. Môžete to trénovať takto, môžete to trénovať na akýkoľvek iné mape, je to úplne na vás, pointa celého toho tréningu je momentálne ten cross. Aby ste sa vy naozaj naučili, poďte, vystreliť v ten moment, kedy zastanete, kedy vlastne stojíte. Pretože keď sa hýbete, tak netrafíte poďte nič. Dá to robiť samozrejme s diglom, dá to robiť s USPčkom, dá to robiť s akoukoľvek inou zbraňou. Dokonca sa myslím, že sa to dá aj s negevom, ale to by som nedoporučoval. S vipom sa to nejako nerobí, to tu neviem, že by sa to nejako dalo využiť nejak extrémne. Ani na nozum, ani na nič podobné. Ale v podstate takýto jednoduchý je ten tréning. Žiadne ťažké veci. Proste žiadne komplikácie, žiadne vymysly, žiadne hlúposti okolo toho. Základná logika celého toho tréningu spočíva v tom, že podľa potrebujete sa naučiť, kedy sa vám spojí vlastne ten cross, tak tedy vystreliť. Vlastne vy môžete potom vedieť. Hej, viete, že vlastne teraz, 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 teraz. Vlastne ako sa vám tie bodky spojí,